Dnes sa pozrieme na YouTube kanály mojich fanúšikov. Dám im nejaké rady, pozriem čo robia zle alebo čo naopak dobre. No a niektoré kanály neboli vôbec zlé, takže ak chceš vedieť, či práve tvoj kanál sa dostal do videa a ako som ho zhodnotil, tak si tu správne. Ako prvý kanál tu máme kanál Nomi. Je to podľa mňa celkom zapamätateľný názov kanálu. Banner je taký basic, ale myslím, že je v pohode. Možno by som tam ešte niečo pridal, ale ak sa tebe páči, tak to je v pohode. Profilovka je podľa mňa super, pekná animovaná profilovka a tak ďalej. Len ju tuším nedávaš akože do videí, takže možno by som tu dal nejakú Minecraft profilovku alebo niečo trochu iné. Takto, tá profilovka je pekná, ale točíš iba Minecraft a nikde ju nezapájaš do miniatúr a tak ďalej, takže možno by som tam dal niečo iné, ale to je na tebe. Každopádne, ak by som mal zhodnotiť čisto profilovku, tak je dobrá. Rád točím videa a botovo sa boj sa do projektu Nomiland, pridoj sa sem, bla bla bla. Dobre, to sú nejaké teda tvoje informácie, tu do komunity sa zapájaš celkom často, čo je teda super, gratulujem k 800 odberateľom, aj keď ich nemáš, ale o chvíľu ich asi budeš mať, možno ich už aj máš, keď vyjde toto video. Máš tu celkom dosť videí, ja som aj niektoré videl, nie celé, ale niektoré som si pozrel aj celé, lebo sú dosť v pohode. Domovskú stránku máš takú basic, ale nemáš úplne veľa videí na kanáli, takže sa sem úplne toho nejak veľa dať nedá. Vidím, že máš aj iné kanály. Každopádne si idem pozrieť asi tvoje najnovšie video. V tomto videu som sa nejakým spôsobom dostal k hodnoteniu vašich kanálov. Keďže v minulom videu som nevedel, čo je to HVK, tak práve je toto hodnotenie vašich kanálov a to ja v dnešnom videu budem robiť. Takže dajte like a odber a ja už nebudem kecávať a môžeme ísť rovno na to. To intro je dobré, super, že si tam dal titulky, aké tak nejaké zoomy, ale možno by som tam dal aj nejaké ukážky, alebo nejaké VFX, teda nejaké videá proste iné, nejaké animácie a tak ďalej, možno nejaký kanál rozmazaný alebo niečo také. Ale to intro je super, len by som tam možno dával viac tých strihov. Je super, že tam dávaš titulky, ale možno by som tam dal nejaké prechody a tak ďalej. Akože, dobre, vydal si 2 videá za mesiac, z toho jedno pred 12 dňami a potom si vydáš pre 4. Ako vidím, audio máš dosť v pohode, čo je teda tiež super. Čo sa týka miniatúr, tiež úplne nemám čo vytknúť, určite tam je čo vylepšiť, ale sú akože dosť v pohode, táto sa mi celkom páči, ale tá obloha, ten skin nie je úplne, no obloha je svetlá, ale ten skin by som možno nejak dal svetlejšie a tak ďalej, to isto aj na tejto miniatúre. Tu tiež. Aj keď máš teda čierny skin, tak by som ho dal svetlejším vo Photoshope alebo v čom robíš miniatúry, ale akože tie miniatúry sú na začiatok dosť dobré. Toto video je trochu špeciálne, pretože som sa rozhodol odpovedať na vaše otázky. Napísali ste mi ich niečo cez 30, za čo som fakt rád, pretože bez týchto otázok by toto video Zase to intro je super, ale nedávaš tu úplne nejaké prechody, nejaké animácie a nejakú ukážku, čo sa v tom videu stane, čo je teda škoda, lebo máš na to podľa mňa, ten edit je super, len ho treba ešte doladiť a vylepšovať. to niečo medzi 0 a 100. OK, ďalšia otázka. Jila sa pýta, jak ťa napadlo začať si delať vlastný server? No akoby ja už od začiatku, že si 5 rokov to je, čo som začínal robiť vlastný server. Tu úplne nemám čo vytknúť, možno by som tie intra ešte trochu vylepšil, ale úplne ti tu nemám čo vytknúť, chce to len čas. Takže asi pokračuj, snaž sa ako doteraz a tomuto kanálu môžem dať na 800 odberateľov necelých, určite solidných 9 z 10 a keby som ho hodnotil tak celkovo, tak takých 8 určite. Máme tu ďalší kanál, menuje sa Richard, takže banner je znovu taký jednoduchý, ale myslím si, že v pohode. Profilovka je dobrá, ale možno by som dal iné pozadie, keďže pozadie je skoro rovnakej farby ako máš mikinu alebo čo to máš na sebe, takže trochu splývaš a možno tú bielu outline by som dal nejakú inú, nejaký glow a tak ďalej, takže profilovka by sa mohla teda vylepšiť. Tu máš nejaké informácie o sebe, tvoj Instagram, čo je teda znovu super. Domovskú stránku máš spravenú fakt pekne, musím pochváliť. V komunite si zase celkom aktívny, čo je super, zoznamy máš, shorty máš tiež, ale iba jeden dokonca, takže to je v pohode. Miniatúry by sa dali zlepšiť, akože sú v pohode, tak napíš do komentárov, aké majú CTR-ko, koľko percent ľudí na nie kliká a tak ďalej. Pozrieme si tvoje najnovšie video. Takže čau všichni, já jsem Novra a dneska to bude o stříhání a editování videí. Tohle video bude rozdělené na 2 části. V první části já vám řeknu o tom, v čem a jak edituju já a jak jsem vlastně z CapCutu na mobilu přešel na profesionální filmový program. A v druhé části si intro stejného videa zeditujeme v obou programech, jak v Je to podľa mňa super, ja ťa tiež trochu teda poznám. A ten edit máš v pohode, treba ešte trochu nejaké veci doladiť, aby to bolo viac smooth a vyzeralo to krajšie, ale to ešte aj ja sa učím a teda každý sa učí, ale v konečnom dôsledku si myslím, že je to fakt dosť dobré, vidieť, že sa snažíš, aj audio máš v pohode. No a keďže som tvoje videá videl a trochu ťa poznám, tak úplne to tu nemusím naťahovať, tie videá sú dosť v pohode, možno by som trochu zlepšil miniatúry, ale inak je to teda v pohode a mohol by som ti dať kľudne takých 8 bodov z 10. Máme tu kanál Rosty.cz, banner by som možno vylepšil, nie je v najlepšej
najlepšej kvalite a profilovka je taká tiež nie je v najlepšej kvalite. Tu je popisok, ok. Miniatúry, no možno by som akurát tú grafiku kanálu trochu vylepšil, táto miniatúra je v pohode, aj táto, ale také niektoré miniatúry, akože nehovorím, že sú zlé, ale tá grafika kanálu by sa mohla trochu zlepšiť. Do komunity občas prispievaš, čo je super, zoznamy máš, videa teda máš, to sme si už asi všimli. Domskú stránku máš takúto, čo je teda tiež v pohode akože. Pozrieme si tvoje najnovšie video. Dream byl v jednu dobu ten největší Minecraft youtuber na světě. Kde začal a proč upadá, si řekneme v tomhle videu. Dream si založil svůj kanál Dream Traps už v roce 2000. Dokumentárne video, to teda chápem, možno by som vyriešil ten šum v pozadí, lebo to nie je úplne príjemné. Chápem, že možno nemáš najlepší mikrofón alebo tak a ja som s tým mal problém, ale je to akože dosť o tých nastaveniach a podľa mňa by sa to dalo aspoň trochu lepšie odstrániť, akože ten šum. Je super, že tam dávaš hudbu. Možno by som do tých dokumentov dával viac prestrihov a tak ďalej, animácií, keďže som nejaké videl. Na začiatok je to určite v pohode, ale možno ten edit by som povylepšoval a možno trochu titulky inak nastavil a do jedného titulku by som dal max tak 2 slova dlhšie, že napríklad ten najväčší a dal by som ďalší titulok MC YouTuber. Možno pridal dropshadow, ale to je teda čisto moja preferencia a jak sa to mne páči. Na to, že má 2000 odberateľov, je to akože také v pohode, možno by som zlepšil trochu tú grafiku kanálu. O scenáre na videa a tak ďalej máš myslím v pohode, ale možno by som trošku aktivitu zlepšil. Máme tu 4. kanál a to Davis, banek by som možno zlepšil, možno by som dal iný font na to subscribe, alebo by som to dal po česky alebo po slovensky, podľa toho čo si, asi si z Česka, keďže máš názov po česky. Profilovku by som tiež možno trochu zlepšil. Keď tak, ak by si mal záujem o profilovku, tak mi môžeš napísať na Discord. Nerobím ich síce zadarmo, ale nie sú ani nejak veľmi drahé. Mám tu aj nejaké recenzie, keď tak portfólio máte v popisku videa. Tu sú aj miniatúry, napríklad táto je taká moja najnovšia, čo sa týka tých lepších. Tu hore sú také lepšie. Týmito troma som dosť spokojný. Takže ak by mal niekto záujem o nejakú miniatúru, tak mi napíšte na Discord. Do komunity moc neprispievaš, čo je škoda. Zoznamy máš nejaké? Čo sa týka miniatúr, tak by určite mohli byť lepšie, keď tak mi napíš. Video sa volá, že montáž a montáž by mala byť trochu viac prestrihaná, dynamická hudba a tak ďalej. Pozrieme ešte neskôr, či si ju tam dal. Ja aj tak beriem späť, ale ten začiatok by som možno viac zostrihal a hneď aby to upútalo, lebo úprimne keby som nehodnotil kanály, tak niečo sa začína diať, 10 sekunde začína hra a ešte neviem kedy sa to presne začína, takže by som možno akurát to intro hlavne zlepšil, lebo tu neskôr to síce môže byť fajn, ale keď ti po to divák nedojde, tak ti to je zbytočné, ale super, že si sa tu pohral s gameplay modom. Takže čau borci, v tomto videu si ukážeme, jak jsem bojoval se svým kamarádem Matym. Myslím si, že to byl dost close fight a byly tady taky dost hustý a těsný momenty. Takže si video užijte a jdeme na to. Takže jo. Už jsme tady v první hře, teďka se tady z Matym. To je super, možno by som na začiatok dal titulky a dal by som to na celú obrazovku a možno zrušil ten efekt, dal by som napríklad tvoj skin ako klika alebo nejaký green screen tvojho skinu alebo niečo iné, nech je tu toho viac editu. Každopádne je super, že si tam dal hudbu, pozriem si ešte neskôr kúsok videa, vidím, že používaš aj pohľad z toho druhého hráča ešte vidne, čo je tiež veľmi super a dosť to chválim. To by možná jako... A tady máš jako větší hodnoty. Tak já teda zapínám headphone. Ty vole, co to je za mapu? Čau borci, srdečně do toho skáču, ale bohužel nemáme na to zábery. Jak nemá zábery, akože druhého hráča, som úplne nepochopil. Každopádne možno by som dal trochu tichšie hudbu, pohral sa s tým editom viac. Na začiatok je to dobré, na to, že máš fakt len 25 odberateľov, tak je to super. Dal by som ti také 4 body z 10, ale keď budeš aktívnejší, tak to bude určite lepšie. A keby som to mal zhodnotiť, že porovnám si iné kanály, čo majú 25 odberateľov, tak by si bol určite medzi tými lepšími. Teraz tu máme kanál Luka Reakcie, je to teda Luka Studio, reakčný kanál. Banner je super, profilovka je super, do komunity moc neprispievaš, shorty vydávaš, čo je teda pri reakciách asi dobré. Úplne sa nevyznám v reakciách, takže tu ti úplne nebudem môcť pomôcť, ale vyzerá, že točíš celkom pravidelne, teraz si 2 týždne nevydal video, ale predtým si točil dosť aktívne. Miniatúry sú podľa mňa dosť dobré, podľa mňa klikateľné. Neviem, napíš do komentárov, koľko tam mávaš CTR-ko napríklad. Keď tak vy, čo ste v tomto hodnotení kanálu, alebo aj vy, čo nie ste, napíšte do komentárov, aký mávate priemerný watch time a nejaké štatistiky kanálu a videí. Dneska se podíváme
reagované na video od Bikyho, jak unesená žena přežila 8 let ve sklepě. OK, to bude hodně zajímavý video. Natasha Kampusch. Natasha Kampusch. No je to super, možno by som tú webku trošku zmenšil, uvidím, či máš neskôr menšiu. Nemáš, možno by som ju dal trošku menšiu, každopádne ja som tie reakcie niektoré videl, minimálne kúsok, takže podľa mňa to robíš dobre, akurát ešte nejaké veci teda doladiť. A viem, že pri reakciách treba byť fakt aktívny, takže pri reakciách, ak chceš, aby sa ti to aspoň trochu rozbehlo, možno by som vydával tak 3-4 videá týždenne, pri tých reakciách to treba byť fakt aktívny, keď máš iba o tom kanál, a keď tak možno keď začneš byť znovu aktívny na svojom hlavnom kanáli, tak zase viac ľudí bude zaujímať tvoj názor a teda tie tvoje reakcie. No tento kanál na to, že má 150 odberateľov, síce máš hlavný, kde máš nejakých 2000, ale keby som to rátal, že proste toto je tvoj prvý kanál úplne, tak je to super, možno by som mu dal takých 8 bodov z 10. Úplne sa v reakčných kanálov nevyznám, takže úplne neviem, čo tu mám hodnotiť, ale určite pokračuj. Máme tu kanál Adamentius, banner je pekný, tuším má podobný Duck Wavis, takže inšpirovaný. Profilovka je pekná, 50-50, aha, 50-50, dobre. Do komunity prispievaš, čo je super. Tu si vydal nové video, to video je fakt super, môžete si ho ísť pozrieť. Jo, čo tá miniatúra je super, robil som ju ja. Pohode, tieto som ti robil ja a teraz ti celkovo robím miniatúry, takže si tie videá aj kúkam. Ale teba som kúkaval akože aj predtým celkom. OK, poď. Ideme. Je to hardcore, kamo. Nemôžeme zbrať. Dobre. Wow, dobrá. Poď som, kde si Forge? Kamo, ty si kam išiel? Nespadni do trhliny. Poď sem. Nespadni do trhliny, kde si? Ty tu si, poď. Dobrá, Áno, dobrá. zdráme. Ideme. Musíme ísť čo najrýchlejšie preč. Pod nimi. Áno. OK, poď. Musíme čo najrýchlejšie preč. Poďme, začneme si nejaké to drevo. Jasné. Dobre, ja začnem ťažiť toto. Áno. Tam je to vypekár, tam sa to vypeká. Tuto. Kde? Tuto. Kde? Ja Tuto, nevidím. poď za mňou. OK, ale počkaj, Toto video videl celé, je super, akože možno by som chvíľami dal tichšie hudbu, niekedy mi príde, že je moc nahlas, ale fakt, že iba trošku tichšie. Na takéto videá netreba mať ani nejaký super edit, skôr ich vydávať teda pravidelne a nech je zaujímavý ten príbeh, kde sa teda úplne nevyznám, ale nejaké základy akože viem. A na to, že je to tvoje úplne prvé video tohto štýlu, tak je to dosť v pohode. Viem, že Adamentius teraz dozmenil content, teraz aj nebol úplne aktívny a bol tak zvláštne aktívny, povedzme. Tu točil taký viac skit content, tu zase začína točiť iný content, každopádne podľa mňa keď bude aktívnejší a zamerie sa na jeden typ contentu, ktorý mu pôjde, tak to bude super. Teraz ti dám takých 7 až 8 bodov z 10, ale keď budeš aktívnejší a budeš vylepšovať tieto videá, tak sa to môže určite vyšplhať kľudne aj na tých 9 bodov. Pred pár dňami som vydal tento short. Asi vieš, že dnes je 6.12., teda Mikuláš. A ak nie, tak si tu v zlý deň. Ale čo už asi nevieš je to, že vyšiel update toho najlepšieho editing packu. Teda skoro. Obsahuje mnoho sound efektov, hudieb, custom animácií a mnoho ďalšieho. Do konca tohto roku prebieha 20% zľava na pack. Pack nájdeš na našom Hero spolu s Doktorom Wolfom len za 4 €. Okrem samotného packu budeš mať prístup k exkluzívnemu Discord serveru, skorší prístup k videám a mnoho ďalšieho. Tak neváhaj a nezmeškaj túto zľavu. Takže ak by ste mali záujem o editing pack, teraz je zľava na našej Hero spolu s Doktorom Wolfom. Dnes si zhodnotíme už iba jeden kanál, a to kanál Sheltisek. Chcel som ich zhodnotiť viac, ale už teraz má záznam nejakú pol hodinu skoro, takže zhodnotíme tento. A o taký týždeň, dva vyjde druhý diel, kde si dohodnotíme tieto kanály, čo sú hore, a ešte nejaký možno pridám, čo bude mať komentár pod týmto videom. Čo sa týka bannerov, je dobrý, možno by som ho zlepšil, takže by som dal možno iný fond alebo tak, ale je taký špecifický a celkom pekný. Profilovka je tiež v pohode, možno text by som úplne nedával na profilovku, lebo keď to niekto vidí malým, tak to úplne nie je vidieť, ale celkom to tu je vidieť na tvoje, takže to je v pohode. Do komunity občas prispievaš, zoznamy máš, tiež teda streamuješ a máš aj videá, teraz si 2 mesiace nevydala video, ale pozrieme si tvoj tutoriál, ako editovať v DaVinci Resolve. OK, já vás zdravím od dnešního videa. V dnešním videu tak vás naučím, jak začít editovat v DaVinci Resolve. Myslím, že na ten moment není úplně perfektní, točím to celkem pozdě večer, takže se omlouvám. No ja som toto video videl, na začiatok by som možno nedával titulky takto, zase by som tam dal len tie 2 slova, ako som hovoril už pri inom kanáli, a dal by som tu viac efektov a neskôr aj nejaké zoomy. Tu si dala šípku, čo je super, takže možno by som akurát viac preeditovával. Čo sa týka miniatúr, určite by sa dali zlepšiť, akože nehovorím, že sú zlé, táto je náhodou dosť v pohode, tu som ti robil aj ja miniatúru, ale dala si tam teda svoju. Ja som ti robil teda túto miniatúru.
kanálu a vidím, že ti ten tutoriál celkom vybuchol, takže tomuto kanálu dávam takých 6-7 bodov z 10. No a ak sa ti toto video páčilo a chceš byť v ďalšom dieli, daj na toto video like, odber na môj YouTube kanál, keď tak si môžeš zakúpiť naše Hero Hero. Ďakujeme všetkým členom na našom Hero Hero a všetkým mojim členom YouTube kanálu. Za týždeň 2 vyjde druhý diel, takže napíš do komentárov. No a to už bude z tohto videa všetko. Čau čau.